Ahojte, dnes vám ukážem, ako sa robí takýto maličký, jednoduchý medovníkový domček z Marina keksov. Takže budeme na to potrebovať Marina kekse, sneh, cukor teda práškový, takéto srdiečka, dostať kúpiť, kokosovú mučku, takýto malý kartonik 8x11. Tu na týchto hranách si to zaoblíme, aby sme to mohli potom zabaliť do celofánu, aby tam tie rohy nevadili, takže 8x11 úplne postačí. Používam niekedy aj takúto pinzetku na srdiečka, nožik a to je všetko. Kekse takto zoradíme. Budeme vlastne potrebovať dve predné strany, dve bočné strany a strechy. Takže to jedno balenie nám kľudne postačí. Takže keď si to takto dáme a priložíme si vlastne túto bočnú stranu k tej prednej, tak vidíme, že mali by sme tú strechu takú dosť plitku. Takže dáme si to asi do takejto úrovne, asi takých 5 mm si odrežeme z tohto spodného keksu. Takže takto. No je to tu aj naznačené tými vrúbkami. Režeme opatrne, aby nám nepraskol ten keks. Takže takto. Priložíme si druhý. Odrežeme si jeden diel. Takže toto budeme mať vlastne bočné diely domčeka. To sú tieto bočné diely. No a teraz vlastne ten predný diel priložíme si k tomu bočný diel a urobíme si takto takú prípravu na tú striežku. To je vlastne táto časť, toto. To si to priložíme približne, nemusí to byť úplne na milimeter presné. Ten sneh nám všetko zakryje, všetky nedostatky. Nerobíme si z toho veľkú hlavu. Takže takto vyzerá tá predná časť a zadná časť. Dve takéto potrebujeme. Kľudne si to priložíme na to druhý keks. Nožikom si to odrežeme. Je to taký miniatúrny domček, ale taký zlatý, taký do dlane. Takže je to také rýchle pečenie, taký rýchly darček, taký milý. Takže máme dve takéto predné strany. Máme dve bočné strany, ktoré si nazdobíme. A potom ďalej si povieme, čo so strechou. No a teraz si ideme domček postupne nazdobiť po dielikoch. Takže takto. Čo nás napadne? Ideálne sú bodky, srdiečka, trojuholníčky. Tak, tu môžeme dať srdiečko. Na prednú stranu. Takto. Zoberieme si takéto už hotové. Môžeme ho tam prilepiť.
z okienka 2. Zakrieme tie bodky, čo vlastne majú Mári na kekse týmto zdobením. Pekne sme zakryli. Aj tu máme ešte tieto bodky, takže to sa pekne zakrie, keď sa to vyzdobí. Okienka. Si to kľudne upravíme takto. Tu máme trošku krivé. Druhé okienko. Je taký domček do dlani. Ja som si to kedysi robila aj z medovníkového cesta, ale je to taká mravčia robota, že nakoniec som sa rozhodla, že to skúsim urobiť z týchto Marina keksov. Takže takto tú prednú časť máme takto vyzdobenú a postupne si vyzdobíme všetky 4 časti, tak ako som povedala. Jednotlivé časti domčeka nám pekne vyschli, takže teraz môžeme pristúpiť k zlepovaniu domčeka. Na tento kartónik, rozmer sme si už povedali, takže zoberieme si prednú časť, si ju takto pekne pripravíme snehom. Aj tieto bočné steny. Takto. Prilepíme. Teraz si dáme sneh na túto časť. Tak. Prilepíme si bočnú stenu. Tak to už nám to približne takto drží. Pripravíme si ďalšiu stenu. Takto. No a poslednú. Ešte aj tu si nanieseme sneh. Tak pekne si to pritlačíme. To. No. Takže takto to vyzerá, keď je to zlepené. Teraz si môžeme tieto bočné steny ozdobiť. Takže to len takto nanieseme tam trošku snehu. Takto. Prípadne si môžeme zobrať takéto dekoratívne srdiečka. Môžeme ich tam takto prilepiť. Dosť sa to bežne kúpiť takéto ozdôbky aj v potravinách. Tak toto vyzerá.
Môžeme si prizdobiť tieto bočné steny. Dobre sa to robí pinzetkou. To si to pevníme. Teraz to necháme trošičku, nejakých 15 minút vyschnúť a potom pôjdeme robiť strechu. Môžeme si dať na domček už strechu, ale je pekné, keď tá strecha trošičku tak pretrčá, tak to, že nie je celkom úplne takto, ale že trošičku pretrča, aby sa tam mohli tie cencule potom pekne urobiť. Takže vidíme, že keď dáme tie Marina keksy v tých rozmeroch, ako sú, tak strecha je malá. To je taký jediný problémik, že strecha je malá. Ale keď si necháme asi takto tieto dva dieliky na to prečnievanie, tak tu nám nejaké 2 cm alebo 3 chýbajú. Takže urobíme to tak, že si odrežeme túto časť, aby nám to lepšie sa zlepilo. Takto. Odrežeme si aj z tejto časti ďalšej. Si to takto primeriame. Asi ako by to bolo dobre tú strechu dať. Takže vidíme, že asi takto si to odrežeme, aby aj tu troška prečnievala. Takže tuto v tejto časti. Tu si to odrežeme. A vlastne budeme to mať takto. Takto zlepené tú striežku. By to bolo pekné. Takto. Takže podľa toho si odrežeme aj ďalšiu časť strechy. Takto. A druhú podľa toho tiež. Že vlastne dávame tie rozmery, čo tie Marina keksy majú, len na tú strechu musíme pridať ešte troška, aby sme to mali pekné. No, teraz si ju zlepíme dokopy. Takto obidve časti. No to tak, že si takto natrieme jednu časť. Prilepíme sa si tam takto. Striežku necháme sa trošičku uschnúť. No. Takto si to zalepíme. A teraz si asi takých 5 mm alebo centimetrík si dáme takto sneh. Budeme na to dávať kokos, lebo zistila som, že keď idem úplne do konca s tým snehom a popraším to kokosom, tak keď robím cencule, tak mi to zle chytá. Že vlastne ten kokos, keď je až po samý koniec, tak on je taký trošku masnejší a ako náhle ja robím cencule, tak mi to odpadáva. Takže nechám si taký kúštik od okraja, asi takto. Potom sa mi tam lepšie robia tie cencule. To som tak časom na to prišla, že to je tak dobré. Takže takto si to urobíme. Pekne si to takto nasnežíme. Tú striežku. Tak. Sú to také jednoduché veci, je to veľmi rýchlo urobený takýto domček. Možno aj keď máte malé deti, že nemáte čas piecť, takže je to také hranie iba. Tam je dôležité si zarobiť len dobre ten sneh. Potom už môžeme takýchto domčekov si urobiť koľko chceme.
No, takže necháme si to trošičku vyschnúť, aby sme to mali také stabilné a potom tam dáme tú strechu. No, striežka nám trošku uschla, tak si ju môžeme ísť dať na domček. Znovu si to snehom takto pekne aplikujeme. Tu, jak to budeme spájať, tak si to trošičku ešte. Tak. Teraz ju priložíme. Takto, aby nám to troška tak prečnievalo. Tak, druhú stranu. Prilepíme, chvíľočku tak podržíme, takto. Zakrieme si takéto nedostatky na streche. Z tých odrezkov si môžeme urobiť aj takýto komín. Prilepíme si ho jednoducho len sem. Ešte môžeme dať, že má nasnežené komín hore. Trošku si ho tu ešte zafixujeme takto. Tak. A kto chce, môže si ešte navrch to ozdobiť srdiečkami alebo nejakými guličkami ozdobnými jedlými. Takto. No a teraz tie cencule obľúbené. Takže takto. Robíme cencule. Tak. Druhú stranu. A vlastne postupne okolo celej strechy sa to dobre robí, že sme si nedali ďalej ten kokos, že to je takto pekne, že to má na čom držať. To marino na keksiku, tu sa to pekne zachytí. To. A keď nám to úplne už uschne, tak pekne aj okolo toho domčeka si dáme sneh a nasypeme si tam ešte kokos. Takto si to na ten kartoník ešte nastriekame. Ak kto nechce, nemusí, môže si to nechať aj takto. Takto si tam hodíme trošku toho kokosu. Nasnežila až po okna. Takto si ešte prilepíme srdiečko na domček. No. Necháme si to uschnúť. Potom si môžeme dať domček na čečinu. A medovníkový domček z Marina keksov máme hotový. Teraz si ho môžeme naaranžovať do takéto maličkej ošitky. Dáme si tam gelitové vrecko, do ktorého sme si dali zelenú penu na aranžovanie, ktorú sme navlhčili vodou. No a teraz si tam môžeme napíchať
čečinu. Úplne jednoducho. Vydrží nám to až do Vianoc, pretože je tam voda. Môžeme si to kľudne polievať. Aby nám to vydržalo. Aj keď je ten domček maličký, tak je to také zlaté. Ale kľudne, keď si ho zabalíme do nejakého pekného balenia, do celofánu, tak ho môžeme darovať aj bez tejto čečiny. Ale táto čečina, to je také, to tak človeka poteší, rozvonia to domov. Pekne. Takto. No, takže takto sme si to pekne napichali. A teraz tam už len domček položíme. A dekorácia je hotová.